tomto tutoriáli si ukážeme, ako si zmeníme pozadie, vlastne keď máme prepalenú oblohu, tak aby sme tam mali pekné farebné oblaky. Takže takáto bola fotografia predtým. Vidíme, že obloha je biela. Tieto stromy sú celkom dobré. A aby sme mali v pozadí peknú modrú oblohu, tak si to takto upravíme. Dobre. Zavrieme. Uložím si to. Dobre. OK, toto môžeme zavrieť tiež. Takže otvoríme si fotografiu, file, open, naša fotka. Teraz, aby sme si vyrezali toto pozadie, použijeme klasicky tento Quick Selection. Veľkosť si môžeme zmenšiť trošku. Klikneme sem na nejakých 55, dobre. Označíme oblohu, ono nám to automaticky označí takto približne, aspoň aby sme to mali. Dáme pravým tlačítkom Select Inverse a teraz klikneme na Refine Edge. Tak, vidíme, že nám to vyrezalo nepekne. Teraz klikneme na tento štetec a obkreslíme tento okraj, aby sme zasahovali do toho stromu alebo do tých kríkov, kde je tá biela farba. Takže takto budem zasahovať až tam, kde je tá biela. Ono mi to pekne obkreslí. Tak, vidím, že už to mám dobre. Toto je kvet biely, to nič. Teraz tu zasahujem až tam, kde je tá biela. Takto si to pekne obkreslíme. Dobre, toto dáme na bok. Pokračujeme tu. Až do tej bielej. Tak, takto okraj. Dobre, vidíme, že by to aj mohlo byť. Nastavenia tohto Refine Edge máme Smart Radius 1,4 pixela, Smooth 1, tu 0, 0, minus 12, Output 79% a New Layer nastavené. OK. Vidím, že mi to vyrezalo. Kliknem na spodnú vrstvu. Teraz si nájdem tie oblaky. Takže File, Open. Tu mám oblaky. Som si našiel na internete. Kliknem na Move Tool. Držím a tuto pustím na túto fotografiu. Tak. Vidím, že mi to hodilo do pozadia. Ak sa mi zdajú veľké, tak si ich môžem zmenšiť. Držím Shift a zmenšujem, aby sa mi zachovali proporcie tých oblakov. Tak, keď mi to tak vyhovuje, stlačím Enter, ak nie, ešte si to môžeme doupravovať. Dobre, stlačím Enter, ale ja chcem tieto biele oblaky na pravej, tak ešte si ich otočím. Edit, Transform, Flip Horizontal. Asi takto. Dobre, ešte si ich trošku zosvetlím. Image, Adjustment, Levels. Trošku takto. Nastmavíme modrú. Toto ešte trošku. OK. Dobre, a ešte si upravím tú fotografiu trošku farebne, takže kliknem na túto ikonku a dám Curves, to sú vlastne krivky. Tu trošku posuniem hore. A túto malinko dole takto. Zavriem. Fotografiu mám upravenú. Predtým vypadala takto. A s tou oblohou sme to oživili. To je úplne iná pekná fotografia.